Hlboko pod povrchom Slovenska sa ukrýva svet plný tajomstiev. Svet, ktorý vznikal milióny rokov v tichu zeme pod obrovským tlakom spôsobeným silou prírody a teraz čaká na svoje objavenie. Každý nález je stopou dávnych geologických procesov, ktoré formovali našu krajinu a pomáha nám dozvedieť sa o nej niečo viac. Nahliadnime do tajov geológie a poďme spoločne pospájať zo pár úlonkov prírody. V druhom dieli tejto série spoločne odhalíme fascinujúce bohatstvo neživej prírody a sprevádzať nás bude človek, ktorý dokáže prečítať príbehy zapísané v kameňoch. Tak vás vítame u nás. Moje meno je Maroš Barok, vítam vás u nás v Mineralogickom a Baníckom múzeu, to je vlastne moja súkromná zbierka. Gro mojej zbierky sú šutre. Krásny taký vulgarizmus nazbierateľský, ale my ich rozdelíme také naše krásne šutre na minerály, horniny, skameneliny a drahé kamene. Základom, alebo teda gro tej mojej zbierky sú minerály v prírodnej podobe, či sú to domáce alebo sú to svetové. No a potom veľkú časť tvoria drahé kamene, to sú taká tá osobitnejšia kapitola. A takú menšiu časť ja sa moc kamenelinám až tak nevenujem, takže tam máme nejakých 800. A aký je rozdiel medzi minerálom a horninou? Veľmi jednoduchý minerál je základná stavebná jednotka a hornina je zmes minerálov. Ja to vždycky k deťom, keď prídu, tak vysvetľujem na takom príklade ako lečo, hej, máme na kilváru. Keď to všetko zbucha, zmieša, tak to máš horninu. Ale už keď vyberieme jednotlivé tie stavebné častice, tak to sú tie minerály. A minerál je látka, ktorá má vo všetkých svojich pároch rovnaké vlastnosti a je opísateľná a má nejaké chemické zloženie. Keď som začal zbierať minerály, vyšla takáto knižka v slovenskom nakladateľstve za 17 korún. A to bol kľúč na určovanie nerastov a hornín. Z toho sa človek na začiatku učil, ako sa dá urobiť vryb, ako sa dá dúchavkou zistiť, či síru obsahuje, čiže nejaký ten nálet, základnými kyselinami a tak ďalej. No dneska už má všetko analytiku, už je to prekonané, ale je to taká srdcovka. Ktoré majú pre teba takú najväčšiu hodnotu? Ako z mojej zbierky. Každý jeden. Keď budeš ženatýrať a budeš mať 3 deti, tak ktoré bude pre teba najlepšie? To, ktoré prvé vypadne z domu a ktoré budete mať ako rodičia pokoj, je jasné, ale nie. No, vieš, takto. Ako sme sa bavili ešte pred týmto rozhovorom, tak v podstate tu zberatelia a sú tí obchodníci alebo tí kšeftári. Ešte tí obchodníci sú iné ako tí kšeftári, hej. A my zberatelia máme za každým tým jedným našim šutrikom nejaký príbeh, ty vole, toto som musel prehovárať na burze, aby mi spustil z tej ceny, toto som vymenil za to, toto som tam liezol, toto som tam načiel, a tak za ním je príbeh, takže ktorý z nich je dôležitejší, ktorý z nich je, asi všetky. Asi ten s tým príbehom, nie? Každý má svoj príbeh. Aj ty máš svoj príbeh a ja mám svoj príbeh. Hej. A dneska máme spoločný príbeh. Aj si pamätáš príbeh o prvom kameni? Určite áno. To bol chalkopyrit, ktorý mi donesol spolužiak. A samozrejme chalkopyrit je CuFeS2, čiže železo, meď a síra. Je to taký zlatožltý minerál, získava sa z neho meď. No a samozrejme v tých rokoch tej základnej škole, že wow, že zlato, nie? No tak ako samozrejme človek časom príde na to, že z toho veľa zlata nevyrobí. Ale zhodou okolností, keď som potom už išiel na strednú školu do Banskej Štiavnice a išiel som prvýkrát na halu, tak som videl veľa toho chalkopyritu, tak celý ten rúbsak, čo som mal ako na škole, som doniesol, vieš, a teraz som to tu rozdával kamarátom a tak ďalej. Pohľadom, a tu si bol najväčší post na ulici, v podstate si rozdával zlato, hej. Neviem, či to bolo riadením osudu, či to bola nejaká náhoda, ale jednoducho to sú také tie školské lásky, by som povedal, hej. Niekoho osloviť to, niekoho to, možno na základnej, niekedy na strednej škole, mňa na základnej škole oslovil v 7. ročníku prírodoveda, hej. Začal som si všímať tú prírodu na oko neživú, ako ja teda hovorím. Myslím si, že to bola tá zaujímavosť tých tvárov a všetkého toho, takže to bol asi taký ten prvotný impuls. No a postupne ma to nejako upútalo a do dneska tá úchylka ide so mnou. No už je tu dosť rokov. Je to dosť rokov, tých 30 rokov, čo zbieram, tak sa tu toho nazhromaždilo.
Ty tu máš aj kamene, ktoré sa v daných ložiskách a lokalitách už ani nevyskytujú, nie? Ani by som to tak netvrdil, toto možno nie je úplne správna špecifikácia. Mám vzorky z baní, ktoré už neexistujú. Aha. Lebo v tom podzemí neviem ťažko povedať, že či sa to tam ešte nachádza alebo nie, hej. Typický je príklad hodrušit, hej, z hodruše hámrov. Malinké strieborné kryštáliky, ktoré sa nachádzali v hodruši. Když sa to tam nedá ísť, nájsť a tak ďalej, tie vzorky, ktoré sú, hej. Takže ako keď ja sa raz poberiem, tak ja mám 3 vzorky hodrušitu, hej, tak ako dostanú sa niekde na burzu, alebo si to volá dokúpi, alebo to volá vystaviť, tak to má obe, hej. Ale už sa viac menej nedajú zohnať, alebo niektoré ďalšie takéto minerály. Ale čo sa nachádza v tej zemi, vieš, to je ťažko. Každú chvíľu sa objavuje niečo nové, hej, a tak ďalej. Takže mám veľa vzoriek z lokalít, ktoré už neexistujú. Hej, už len keď si zoberieš uhlie znova a z cykla. Jaj, no to je Na pravda. cykli máš solárnu elektráreň, takže tam už uhlie veľa nenabíjaš. Hodrušit ten patrí k prvonálezom, nie? Áno, Slovenským. to je takzvaný prvopis. Aha, a čo to Typový znamená? To je typový nerast. My tie typové nerasty rozlišujeme na uznané a neuznané. A také dva príklady teda z tohto regiónu, zo Šťanického. Hodruši je typový nerast, ktorý bol nájdený a prvýkrát opísaný v Hodruši, hej. Čiže podľa nej dostal názov. On sa nachádza možno aj inde na svete, ale prvýkrát bol nájdený na svete na Slovensku, v Hodruši, ale je to typový nerast, hej. Druhý napríklad taký by mohol byť Dilnit z Banskej Belej, podľa nemeckého názvu obce Diln, hej. No a bol opísaný tiež ako prvoopis, čiže prvonález Dilnit, hej, z Banskej Belej. Ale časom sa zistilo, že takýto istý minerál, ale pod iným názvom, fluorový zunit, bol opísaný inde a tento názov Dilnit postal už len ako synonymum, čiže bol revidovaný a je neuznaný prvopis. Čiže uznané a neuznané bane. A koľko ich je na Slovensku takýchto? Cez 30 je, alebo okolo 30 je uznaných. Napríklad vyhorlatý, hauerit, libetenit. Neuznaný ani neviem. Ono sa ťažko zháňa, ja mám asi 20 tých typových nerastov. To sú ráry, napríklad hauerit z Kalinky pri Viglavskej hute, nemožné aj dneska, hej, čiže v podstate sú to staré zbery 1800 a tak ďalej. Takže vyše 200 ročné vzorky? Máme stav. Na ne si čakal niekoľko rokov, nie? No, za hauerit mám krásne kryštáliky a to som oplakal, myslím si finančne, takže to sú drahé záležitosti. No a ty si bol aj na obhliadke Argento Tetraitu. Vidím, že si študoval Áno, s kamarátom. S Patrikom Robom boli sme pozrieť aj to miesto, lebo je to jeden taký novší minerál a máme ho v zbierkovom fonde. Je, ale treba si uvedomiť, že kedysi ako libetenit, hej, Lubietova, krásne kryštáliky nedeného minerálu, euchroid a tak ďalej, to sú krásne pohľadové minerály a vzorky. Dneska už tie nové, to sú väčšinou také, ja hovorím, že ďobkoidy a bodkoidy, hej, také malinké veci. Aj tento Argento Tetraitu, to sú malinké zrniečka, ktoré sú zaujímavé, áno, je to prvopis, super. Chlapci z Bratislavy a tak ďalej to pekne vyskúmali, či posúvajú našu republiku určite do povedomia, ale už nie sú to také estetické vzorky ako ten. Ty si mi aj ukazoval v tom múzeu takú bodočku. Mrázeky Tite modrý, to je z Banského pola Rainer v Ľubietovej a je to medený minerál. Na počas jedného českého minerálu, Zdenka Mrázeka. Bojnice my nemáme tuto takéto rudné, my tu máme predovšetkým pozostatky paleogénneho eocénneho mora a máme tu naše skamenelinky. Aj takú fosíliu prvonálezovú, nie? Aj pomenovanú po bojnici. Aha, vidím, že si študoval na dnešný rozhovor, ale nie úplne dokonal, lebo my tých nálezov máme tu viacej bojníc. To vážne? Určite narážaš na hranú kopu Bojnického zámku, kedy pán Brtek s pánom Ložekom opísali tzv. Alzonielu bojniciensis ako malého endemického slepého ulitníka. Hej, je to bojniciensis, čiže podľa bojnice ako typovú skameneninu alebo typového živočícha, vyššie povedané, hej. Ale my tých nálezov máme viacero, pretože tu boli objavené a popísané nové typy korálov, tiež bojniciensis, hej, a tak ďalej. Takže tých nálezov v bojniciach je trošku viacej takých typových. Tie bojnice, okrem zámku zoologické a kúpeľov, zaujímavé aj týmto. Je to opísané v tej novej knižke o bojnických dukátoch. A ten príbeh v podstate v tej knižke začína tým, že bol tu nejaký Matej Korvin, panovník,
mal tu syna Jána a ten Ján tu na Vojenskom hrade prebýval a mal takého kastelána Pokyho, ktorý bol lakom skúpy a nedovolil tým ľuďom sa hocikomu okúpať v tých žriedlach, tak až ho jeden v podstate kvázi nejak podľa povesti nejakým spôsobom preklial a vtedy tie zlaté korvinovské dukáty sa premenili na také kamenné dukáty, hej. Ľudia tomu ako verili a do dneska sa tu nachádzajú. A samozrejme potom tá publikácia mapuje celý vývoj toho regiónu naviazaného nábojnice od 2. a 3. hôr až po súčasnosť. No a práve tieto tie malé skamenené dukáty, to sú tie jednobunkové živočichy, voláme ich numolity, ale samozrejme tá povesť a tie dukáty korvinovské s týmito fosilnými nemali nič. Tu knihu si nepísal sám? Tú knihu som nepísal sám, tú knihu sme písali s Katkou Kerátovou z Hornonitrianskeho múzea, už teraz toho času na dôchodku je. A s túto takým amatérským zanietencom, veľmi šikovným chlapcom, Mirkom Vlkom, ktorý pozná históriu vojníc a venuje sa aj. A ten má taký prehľad do tej histórie, že hraničí podľa mňa až s profesionálnou. Ty si hovoril, že máš v zbierke okolo 800 fosílií, väčšina je zo Slovenska. Ja svet nezbieram, ja tam mám jednu vitrínu, kde je ukázané od najstarších rôznych stromatoritov, cez prvohory, druhory, takzvané vedúce z kameneliny, hej. Kamenelina tá, čo byla v konkrétnom známom období, mala veľké plošné rozšírenie a podľa nej určujeme vrstvy. Určite si počul prvohorný trilobit. Keď nájdeš trilobita a nedoniesol tu tam nejaký darebák a nezakopal to tam na schvál, tak tá vrstva není ináč ovplyvnená, je prvohorná, lebo oni vyhynuli na konci prvohora a nežili predtým ani potom. Takže mám takúto vitrínu s tými vedúcimi skamenelinami, no a potom mám gro slovenské. Z tohto okolia určite prierez toho, čo sa tu nachádza. Mohol by som konkretizovať, máme tam nejaké korály, máme tam lastovníky, ulitníky a nech sa páči ako návštevníkom prísť pozrieť. Samozrejme najväčšou depóniou v podstate v regióne je Hornonitrianske múzeum, ktoré má niekoľko tisíc po doktorovi Takáčovi, ktorý robil tam a zbieral tieto veci. Sánka z mamuta, čo sa tu vykopala, je najväčšia na Slovensku, 8,5 kg, je publikáciu uvedená a je časťou zbierkového fondu Hornonitrianskeho múzea. K fosíliám patrí aj mamutovina a z nej sa tvoria šperky aj v súčasnosti. To sa vyrába, robia zo stabilizovaných zubov a z takýchto vecí, ale to je väčšinou import zvonka všetko, lebo to je toho viacej. A samozrejme z permafrostu je mamutovina, klí, chlpy a všelijaké takéto veci. To je permafrost, to je v Jakútsku. To sú väčšine zamrznuté pôdy a ona vlastne odmrzá. Oni tam dokonca našli malého mamutíka, ktorý mal celé mäso, ešte bol chlupatý, len bol zamrznutý. Neviem, ty by ho mohli aj zjesť. Taká prírodná chladnička, keď to preženieme, ale v podstate tá príroda dokáže rôznym spôsobom zakonzervovať. Hej. Či to zaleje tam v podstate listy a nájdeš dneska taký list na uhlí, hej, alebo to zamrzne, alebo to zaleje vo vode hlina a v podstate zachová. Príklad toho sú aj drevné opaly, hej, zaliaté hodinovým prostredím, hej, a sú fosilizované tak, že dokonca je krásne vidno na nábruse bunkové plete pôvodnej dreviny. Celé kmene stromov, aj na Slovensku máme niekoľko nálezísk a pred geologickým ústavom je 2-metrový drevný opal, tiež zo Slovenska. Mamutovina patrí k organickým šperkovým surovinám. Áno. A čo je to zač? Keď si sa to rozdeľovalo drahokami a polodrahokami, to sa už dneska nepoužíva. Hej, dneska máme drahé a ozdobné kamene a potom sú tzv. Organické šperkové materiály. Drahé kamene ako smaragd, rubín, diamant, hej, určite poznáš. Tie ozdobné kamene ako malachit, ametist a tak, tie lacnejšie, ktorých je viac a tak ďalej. Hej. A organické to sú jantár, to je mamutovina, tam môžu byť voľské rohy, prepolovnícky šperk, jelenia parohy a tak ďalej. Tam môžu byť napríklad aj orechy? Robí sa, zo všetkého možno. Jeden veľmi múdry pán, bol riaditeľom Národného múzea, Jerzy Kolžinský, nebohý, povedal, že drahý kameň, alebo šperkový kameň by nebyl šperkovým kameňom, kde by sa nelíbil. To je veľmi krásna, veľmi jednoduchá a múdra poučka. Ten zmysel toho, že v podstate ty nosíš, čo sa ti páči, nie preto, že teraz ako máš v horoskope ametista a keď budeš nosiť na krku, hej, tak sa naučíš lietať a nikdy nebudeš chorý, to sú blbosti, hej. Ten šperk by sa ti mal ľúbiť, že by mal mať tebe nejakú osobnú, emocionálnu hodnotu. Nie, pretože ty to nejaký podomový obchodník predá, hej. No ja tam mám v horoskope tigre oko.
Tigrievko je zaujímavý príklad. Vieš, čo je tigrievko? Vysvetli, ty si odborník. Úplne blbý azbest kremení. Hej? Keď to tak poviem, áno. To je veľmi jednoduché. Keď boli tigrie oka nájdené ako prvýkrát, tak sa predávali na karaty, ako normálne drahokamy. To bolo krásne, hnedé, žíhané, hej. Dneska kupuješ 150 korún českých, stojí kilo, hej. Toho tigrie oka. A je to vlastne určitý druh azbestu, volá sa ribekit. Hej, a je v kremení. Preto to má tú krásnu lamináciu, hej, ale proste je to bežná záležitosť, tak jak ametist. To je to, že sa ti to páči. Originál je sokolie oko, ktoré je nezvetrané, také sivé. Toto keď zoxiduje, premenia sa tam tie väzby, tak vzniká zlaté tigrie oko, to je to žlté, čo poznáš, hej. A toto keď sa vypáli, zase teplne upraví, tak vznikne červené bičie. To ľudia vypalujú? To sa vypaluje v peci. No ale vieš, ty poznáš ako tigrie oko, ja tigrie oko nepoznám, ja poznám ako minerál krokidolín. Tak sa to aj volá, oficiálne. Aj tie ostatné kamenné oči sa tak volajú? To má Aha. A potom tam majú nejaký prívlastok? Nie. Väčšinou tými anglickými názvami Silver alebo Red. Hej. Tiger Eye. Aha, jasné. Takže ty na takúto numerológiu kamennú neveríš? Neveríš. Ja teraz to preženiem, ja sa v tomto cítim vedecky. Keď to tak poviem. Prečo? No za prvé mám z každého, takže mňa by museli stovke zastreliť ako úplne zdravého, čo už teraz nie je pravda. Hej. A treba rozlišovať, vieš, ono je to všetko v hlave. Rubiny, kedy si sa drvili, mleli, hej, rubejú krv ochraňujúci, hej, a podporujúci. A oni sa pili s vodou na zlepšenie krvného obrazu. Rubín je chemicky inertná látka, to je korun, môže namočiť do kyseliny a vôbec nič sa nestane, hej. Čiže ak prišlo, tak odišlo. A čo to spravilo, hej? Ty keď budeš mať leukemiu, hej, a budeš si brať hematit ako HMA, sanskritu, krv ochraňujúci a tak ďalej, nepomôže. Môže dať urobiť rovno sarkofag z hematitu, hej? Ale bola tu pani, ktorá má tento problém a dal som jej kúsok hematitu, ona odišla šťastná, že jej to pomôže a tak ďalej. Čiže to je v tej hlave o tej mysli, že proste človek tomu verí a hľadá a tak ďalej, hej? To je jedna rovina. Druhá rovina sú tí obchodníci, hej? No teraz, keď si odo mňa kúpite tento ametist, hej, to je presne na vaše znamenie, hej, a nikdy sa lebo to je ametistos, čiže neopiteľný, neopojiteľný, tak v živote sa neopijete, no tak to by som chcel vidieť, hej, tak mi urobte pohár z ametistu a budete vidieť, že to je blbosť, hej. No jasne. To je druhá rovina. A tretia sú vedecky dokázané vlastnosti, hej. Turmalín, piezoelektrika, magnetická terapia, hej, čiže keď si magnetit prikladá na koleno, tak to má ten istý alebo podobný efekt. Preukázateľné vlastnosti. Uránové vody, hej, Jáchymov, kúpeľ. Tá uránová mineralizácia, tá voda, ktorá je mierne radioaktívna, ti nabudí autoimunitný systém. To je asi teraz ako keby sme sa my dvaja pobili, hej, ja ti dám jednu facku, ty nezareaguješ hneď, ale na druhú už budeš pripravený. A to nabudí vlastne ten autoimunitný systém a on sa začne brániť. To sú preukázané veci. Takže tak nejak by som to videl v tých troch rovinách a v kombinácii. Hej. Nie všetko sa dá vyrezať, nie na všetko pasujú antibiotika a niekedy je to väčšinou v hlave nastaviteľné. Takže treba to brať tak trošku racionálnejšie. Ale tak na druhú stranu máme tu jedovaté kamene. Máme jedovatých veľa vecí, poslancov až po nadriadených niektorých, takže ako samozrejme sú. To, že sa dotkneš uránového nerastu, hej, to neznamená, že ty do zajtra narastie v posteli, sa zobudíš ráno s 3 hlavami a so 6 nohami, hej. Samozrejme, keby si na také vzorke spával 10-15 rokov, tak tú dávku určitú dostaneš, hej. Samozrejme, kuchynská sol, hej, to je obyčajný chlorid sodný, NaCl, minerál, ktorý sa vyskytuje v prírode, hej. No keby si zjedol kilo soli naraz, tak to otraví, to ťa zabije. Ale to, že si chleba posúliš, to neznamená, že zajtra je po tebe. Takže zase len tá miera, hej. No a napríklad už spomínaný azbest, ten sa stáva nebezpečným až po spracovaní. Azbest, no tiež máme vzorky, hej, keď si zoberieš obyčajný eternit, ten, no nech ma teraz niekto preklaje na to na YouTube, hej, ale ten nie je nebezpečný ako taký, hej. Že zoberieš dosku a prenesieš ju niekde, sa ti nestane vôbec nič. Ale keď sa píli, keď sa reže, keď vznikajú mikrokusky z toho a tie sa vdychujú,
tak sa ti zapisujú do tých plusných hlavokov a tam vzniká ten zápal a tak ďalej. A z toho vzniká tá rakovina, hej. Hej. No ale že si doneseš vzorku v serpenitinite a azbestu, ako neznamená, že zajtra, keď príde do expozície niekto, tak budeš mať celý zajazd mŕtvych, vieš, no tak ako to netreba preháňať tieto veci. Trošku tak vedecky sa na to pozrieť. Môžeme prejsť k tvojim knihám a trošku o nich pokecať. Ty máš za sebou strašné množstvo, no nazývam to strašné, množstvo odborných článkov. Strašné množstvo roboty a nervov. Takto. Tie knižky, čo sme dali dokopy, ja mám vonku 6 knižiek. Teraz je tu ešte jedna horúca. Myslím, že použili slovo iné. Tie knižky sa nedajú dneska robiť tak, že by si za to zarobil milión alebo tak, ak sa ti vôbec vrátia náklady, tak to je fajn. Ale aspoň z môjho pohľadu ide o to, tie veci pozisťovať, podávať dokopy. V prípade predposlednej, teda tej Pálfiovskej, nám išlo o to, aby sme trošku tú históriu napravili. Lebo sa tu roky tradovali, nie úplne, nechcem povedať, že nezmysly alebo neodbornosti, ale iné veci, ako je skutočnosť, hej. Takže to bolo z toho dôvodu robené. No a táto nová knižka o bojnických dukátoch je takým sprievodcom, vieš, aby vnímali tie bojnice trošku tí ľudia inak. A to je vlastne cieľom veci, čomu sa venuje. Keď ty prídeš do bojnic, aby si nemyslel si, že tu je len zámok, naše opičky, hej, krásne zoologické záhrade a prírodné kúpele, ale že tu je kus nejakej tej histórie, tej geologickej, tej poctivej, že sa prechádzaš po miestach, kde sa naháňali neandertálci, lovili mamuty a tak ďalej. A že ideš do Brusna, že tá pieskovňa, to nie je len piesok, kde si pôjdeš nahrávať omietku, čo budeš robiť kúpeľku, hej. A že tam sa nachádzajú žraločie zuby, hej. Že to bolo more, že tam sa naháňali žraloky kedysi. Toto je tá najnovšia kniha. No a potom si už zabrdol trošku do tej predošlej knihy o Palfim. O nej môžeš skúsiť povedať trošku viac? Mňa upútal ten kameň, ja sme sa spojili s kolegom Erikom Kližanom, on sa venuje skôr tej histórii, ja skôr tej technickej záležitosti, vieš. A keď som sa pýtal, koľko váži sarkofág, tak jeden ti povie toľko, druhý ti povie hentoľko. Keď som sa opýtal, kto je v sarkofágu, alebo ako je to urobené v tom, tak každý ti rozpráva niečo inšie a hovorím, a hop, začal výskum. Kolega spoluautor Maroš Barok prišiel s takou myšlenkou, prišiel mi jednoducho ukázať, že či som videl na sarkofágu grofa Palfiu, že je tam skamenelý slimák, teda dnes vieme, že to je druhohorný amonit. Ja som to nevedel, to som si nevšimol, málo kto si to všimol a takéto niečo by sa nemalo nachádzať na mramore. Išli sme po tých cestách tohto kameňa, odkiaľ ten kameň prišiel, čo je to za kameň, tak vieme, boli sme na podstate až v Rakúsku, v Adnete. Ťaží sa tam kameň, ktorý má obchodnú značku, že je to adnetský mramor, ale je to druhohorný hluznatý vápenec krásnej, takej ružovkasto-červenej farby. V podstate ty zistíš tými detailami všeličo možné. Napríklad my sme sa dostali tak hlboko, že v podstate grof samozrejme nemal dedičov, hej. On zomrel ako najbohatší občan Uhorska, hej. 90 miliónov majetok, čiže vieš, ako tie muchy sa zlietli hneď ako supy. On ich vydedil, povidel, aký to lempli, hej. A oni napadli závet a urobili z neho nesvojprávneho človeka, ktorý to na syfilis a tak ďalej. Skutočnosť je taká, že vôbec nič sa z toho nepreukázalo, hej, že bol liečený tak, ako bol a že v podstate sa jednalo o otravu toho človeka. A takéto veci po 115 rokoch zistíš, hej. Posledný šlachtický majiteľ Bojnického zámku zomrel v roku 1908. Sarkofág vyhotovili v Innsbruckom Biltene v rokoch 1910 až 1911. Centrálny sarkofág grofa Palfiho je po prepočtoch a po geodetických meraniach v úhrnej hmotnosti približne 27,5 tony a pozostáva z 87 častí. Samotná grofová truhla napriek historickým alebo údajom, ktoré sa v histórii udávajú, nie je ani vo vrchnej, ani v spodnej časti. Nachádza sa v stredovej časti, pretože inak by sa ani dovnútra nezmestila. To znamená, že ona je v podstate odtiaľto uložená vo vnútri. Preto je aj stredná prekladová doska urobená na to, aby sa tam v podstate zmestil. A takéto detaily dneska vidíme. Čiže to bolo ohromne zaujímavé. No a samozrejme v rámci tej, jak ja to hovorím, že nekroturistiky, lebo ten grof tam bol najmenej mŕtvy z nich všetkých, ponachádzali všetkých tých majstrov kamenárskych, čo robili tesárske veci, Koliovcov a tak ďalej. Donesli sme sem fotky tých ľudí, hej, ktorí sme našli v archíve, na cintorínoch a tak ďalej. A nakoniec to bolo také najzaujímavejšie, že som našiel v podstate aj s kolegom tých dvoch vnúkov, ktorý dedo robil ten sarkofág a ten jeden vnúk má občiansky preukaz toho deda. Čiže po tých 115 rokoch máme ešte aj fotografiu toho kamenára. Ináč je uznávaný film producent.
Ten jeho vnúk, to je ten, čo navštívil Bojnický zámok. Sarkofág zhotovila kamenárska firma Leopolda Zébera z rakúskeho Innsbrucku. Samotný majster kamenár si prišiel pozrieť svoje dielo 11. júna 1911. Dôkazom je zápis v pamätnej knihe zámku. Po takmer 114 rokoch sa do pamätnej knihy 11. januára 2025 zapísal aj vnuk Leopolda Zébera Michael, ktorý zámok navštívil prvý raz a na vlastné oči videl dielo svojho starého otca. Neskrýval dojatie. Ja, ich bin sehr beeindruckt, ich bin sehr bewegt. Som poctený, že som to videl. Veľmi rád si spomínam na časy, kedy môj starý otec vlastnil kamenárskú firmu a ja som bol ešte dieťa. Spomínam si na kanceláriu starého otca, kde boli všade plány. To ma veľmi fascinovalo. Das hat mich sehr fasziniert, ja. Und ich kann mich erinnern, dass mein Vater 1992 hierher kam. Môj otec tu bol, tak vtedy som sa dozvedel niečo, ale nevedel som, že je to až také veľké. Michael Zéber bol v poradí tretím členom rodiny, ktorý navštívil Bojnický zámok. Jeho otec tu bol začiatkom 90. rokov minulého storočia. V roku 1992 Bojnický zámok navštívil syn pána Leopolda, pán Egon Zéber, ktorý nám veľmi pomohol, pretože v tom období z tohto Palfiho sarkofágu vytekala taká neznáma tekutina. Odborné konzílium rozmýšľalo, ako ten priestor otvoriť, ako to sanovať, a práve vďaka pánu Egonovi Zéberovi vieme, že sme to otvárať nemuseli, pretože sme našli manipulačné otvory. Telo grofa Palfiho bolo po smrti konzervované. Jeho telo bolo pozbavené tekutín a napustené 5 litrami chlor-amin-zinkového sublimátu, údajnej konzervačnej látky, u ktorej sa nám vyjadroval patológ. Je to také na zváženie, hej, tento druh konzervácie, takže v podstate táto konzervačná látka rozpustí telo, hej, keďže 70% ľudského tela je voda a postupne to začne nejakým spôsobom pracovať. To, že sarkofág je vo vnútri poškodený, len spôsobilo to, že v podstate na určitých miestach to začalo presakovať a vytekať. Nehal si podpísať knihu. Samozrejme. Ocenenie na to nie je, či predáš knižku o 5 eur drahšiu alebo volačo, hej, za robotu, ale ten chlapík mi poďakoval a povedal mi, že som urobil pre nich aj s kolegom veľkú robotu, že sme ich vystavili aj rodinný dokument, dokonca ani nevedel, že má nemanželského brata a že na ich deda sa aj prostredníctvom tohoto nezabije. Ja by som tú knihu chcel zohnať, ale je vzácná a nedá sa zohnať. Bohužiaľ to išlo rozprávať. Uvidíme, až bude viacero zájomcov, ešte možno, že dáme urobiť. No a spravil drahé a odborné kamene Slovenska. A to bolo viacero kniží, to bolo o náležiskách perkových súrovín, ktoré sú na hodách Slovensku. Ak dožijeme, tak budúci rok by sa spravili ešte možno opály Slovenska, to je tu veľa lokalít, takže to by mohlo byť také zaujímavé. Tie prvé knihy si robil s Vojtechom Tichým. Áno, to bol kamera. Už je tam škope, ale Anielskú ligu voláte tam na halde. Ešte spomeniem od drahého kameňa k šperku. Áno, to sme robili s Vojtikom a to bol taký manuál pre zlatníkov a pre ľudí z tejto branže, že aby mali prehľad, aké sú drahé kamene, ako sa brúsia, taký sprievodca svetom drahých. Čo to vlastne obnáša. Spracovanie, zasadzovanie od drahého kameňa k šperku. Ten názov to vystúpa. Všetky tieto tvoje knihy sa nedajú zohnať. Sú rozpredané, vzácne a od tých zvyšných dvoch som ani nenašiel informácie. To som ani nevedel, že si napísal. Počas vysokej školy. A aké to boli? Brdinský opal drahokám známy a neznámy, to robila tlačiarenkárňa v Košici. A to bolo vlastne mapovačka drahého opalu vo svetových zbierkach, kde sa aké nachádzajú a čo. Gombík Ludovita 14. na plášti a takéto všelijaké veci. O prvopisoch minerálov, to bolo o tých typových nerastoch, to bolo stlačené veľmi normálne na škole. Od kedy si napísal tú knihu, pribudli na Slovensku nejaké prvopisy? Určite áno. Hej. Však teraz je Modraid nový a aj tento Magento Tetraedrin, všetky tieto piši švory malé, jak ich ja volám. No by sa oplatilo porozmýšľať nad doplneným vydaním. Určite, nech to niekto spraví. Ono je jedna vec veda, hej, urobíš vedeckú knižku a tak ďalej, máš obmedzený okruh, hej. Aj tuto by sme mohli spraviť faktografiu, taká, hej. A do koho by to zaujímalo? Unudíš pri prvej. Hej. A viete, kde to bolo? Viete, ako to bolo robené? Toto bolo len 4 roky. Keď to urobíš do príbehu a z takého nejakého sprievodcu geologického, že proste si to aj laik, príklad tvojho formátu, hej, zobere, už je to zaujímavé. Silný príbeh má aj názov tvojho múzea. Silný príbeh má aj bývalý názov môjho múzea, pretože my sme boli pôvodne pomenovaní ako Mineralistická baňská múzeum Jakuba Drevenáka. To bol kamarátky syn, ktorý v 8. triede v Topolčanoch nešťastnou náhodou alebo nešťastnou udalosťou tých dvoch spolužiakov, keď ho bodol tým štepsom,
zomrel a bolo to vlastne po hodine prírodopisu, je tam vystavený aj ten jeho pracovný zošit a učebnica prírodopisu. My sme potom prešli pod správu Slovenského národného múzea a pre ten dlhý názov v podstate sa to skrátilo na Michalovská Banská múzeová bolnicia. Ale vieš, chcel som na to nejako poukázať, ten príbeh, aby sa nezabudlo. Ale je dobré, že sem prídu všetci ľudia, ktorí zaujíma príroda a tá krása, vieš, ja furt hovorím, že človek vyrobí z vápenca cement a príroda peru. Hej. Hej, a tým by sme to mohli ukončiť. Úplne v pohode. Hej, super si to zakončil. Ja som spokojný, neviem ako ty. Ja som tiež spokojný. Hej. Ja mám víkend konečne pred sebou. Tam je to vecou o živote. A väčšina tých zákonov a tých banských zákonov je napísaná krvou a to si málo kto uvedomuje. Jednou takouto ochrannou vecou boli aj kolibriky, nie? Takto, to nebol kolibrík, to s takým malým vtákom, i akým s malým vtákom sa dá urobiť veľké divadlo, hej. Ty si obehal vlastne kvôli svojej zbierke polovicu sveta. No, ja už som nebol asi len v Trantári, pomaly by som povedal. Ty to tu máš dobre premyslené. Pánska doprava. No jasné. Musí byť. Zaujímavosť. Unikát európsky. Drahokamové perpetuum mobile. Na to som pyšný, pretože ja profesionálne robím ako geológ, to znamená človek, ktorý sa zaoberá drahými kameňmi. Geomos, čiže drahý kameň, logos ako veda. Oni sa nedožijú veľa, lebo to ti rozožiera plúca, to je sírovodník. Aj to na nich nejak vidno? No keď sa dožije 36 rokov, ten baník, tak asi áno. Ale myslím fyzicky, že tie vzhľad. To je starý človek. Haló? Pánsky telefon, takzvaný ligifón. Zadeklovaný celý, on je v nevýbušnom prevedení. Neba neseru!